Takže môžeme hovoriť, hej? Už to natáčame. Počkej. Počkej, dobre. Aké mám vlasy? Super. A ja? Dobre, no tak ty sa nečesala, Lucia. Takže... Toto dúfam, že tam zostaneš do videa. Ne. Vítajte pri mojom ďalšom videu. Do tohto videa som si zavolala Luciu, ktorá nemá absolútne ani páru, že čo budeme robiť, pretože som chcela, aby sme to akože zimprovizovali. Ale dnešné video sa volá Best Friends Tag. Čo pre tých, ktorí neviete? Pre tých, ktorí neviete, tak je to také, že vlastne ja budem čítať nejaké otázky a budeme na ne akože obidve odpovedať. Dobre, takže prvá otázka. Ako a kedy sme sa stretli? Pred 7 rokmi v električke v zástavke Mladá garda. To bolo, že to bolo to druhýkrát. To prvýkrát bolo, že v prvej triede. Áno, takže to je môj príbeh. Ja si teda myslím, že sme sa s Luciou prvýkrát stretli v tretej triede, keď som prišla na našu spoločnú základnú školu. A prišla som do triedy a Lucia mala takú, ja dúfam teda, že nájdem fotku a že teraz ju uvidíte. A Lucia to mala takto potiaľto vlasy a takto takú zostrihnutú ofinku. Vtedy sme sa podľa mňa prvýkrát stretli. Ale teda je pravda, že naše osudové stretnutie sa uskutočnilo v električke smerom do Rače. A ja som sa teda Lucii prihovorila, ale myslím, že ja som sa Lucii... Počkaj, v tej prvej triede? V tej električke. Ty si so mne. Ja som sa tebe? No, vidíš, zobrala som svoje osud do vlastných rúk. Ty za mňa tak prišla, že... Lucia? Pamätáš si ma? Ja som Ema Kobovičová. To ma nerobila. Áno, to si presne takto sa strčila. Mohla by som nejak hovoriť pomalšie. To je v pohode, aspoň je to video kratšie. Takže, druhá otázka. Aká je vaša spoločná najobľúbená spomienka? Moja obľúbená spomienka je z Silvestra. Sedeli sme na posteli a neviem, že sme sa strašne smiali. A to bolo v podstate, toto je moje najobľúbenejšie. Už neviem ani o čom, ale viem, že sme sa strašne smiali. Je z toho taká úplne súpiš fotka, kde máme obidve také proste... A to uvidíte teraz! Áno. Máme také znetvorené tváre a proste je to úplne zlé, ale podľa mňa sme to super. Akože Lucín mobil, to je ešte horšie ako môj mobil a to som nemyslela, že niekedy poviem. Dúfam, že z toho polovicu vystrihneš, lebo to bude hodinové video. Dobre, máme pred sebou ešte 28 otázok. Koľko hodín? Opíš jedna druhú jedným slovom. ADHD. ADHD? To je skrátka, Lucia. Jedno slovo. Dobre, zopár písmenčka. Aká je vaša obľúbená make-upová značka? No, tak. Túto otázku podľa mňa z Lucia, na toto sme úplne expertky, lebo úplne si to každý deň ideme a posielame si obrázky tých najnovších make-upov. Poznáš nejakú? Ne. Nie. Najobľúbenejšie ročné obdobie. No? No je zima. Lucia, ty si ma pochopila. Dobre, tak toto preskočíme. Aké to je, toto myslím, že otázka smerovaná iba na mňa. No. Aké to je mať za najlepšieho kamoša niekoho, kto je akože závislý na YouTube? Smiešne. Čo? Čo je to smiešné? Počuješ strašne často slovo videjko. A že dúfam, že na tom videu nie som tlstá. Bože, pozri sa, ja mám oky dané. Nie, no to zvyretušujem. Aká je vaša obľúbená televízna show? Akože seriál? Alebo aj show tam môže byť. Black Books. Hej, to je určite, a Lucia má najradšej podľa mňa... V podstate čokoľvek, čo povieš, bude to... Hej, akože ja viem proste, čo Lucia pozerá, ale ja to nepozerám. Nie, tak Lucia pozerá aj Hra o trúny. To nepozerám. Ty to nepozeráš? Ale pozeráš Breaking Bad? Nie, ani to nie. Čo? Práve si prehrala, ma. Obľúbené zvieratko. To je úplne otázka pre mňa. Lucia, vieš, aké je moje obľúbené zvieratko? Ja fakt neviem. Lucia, ak toto nevieš, my sa nemáme o čom baviť. Počkej, spomeniem. Ja ti dám hint, chceš hint? Daj mi hint, no. Robí toto. To je pes? To bol úplne pes. Čo to je za zviera? Dozvieme sa v komentoch. Takže toto bolo naše video, dúfam, že sa vám strašne páčilo. Keď sa vám páčilo, mohli by ste začať subscribeovať a dať nejaký palec hore. Ukáž palec hore.
Alebo postnúť teda do komentov tu dole pod videom. Áno. A respektíve tam chceme aj teda vedieť, že čo to je to mysteriózne zviera, ktoré má Ema ako obľúbené. Takže toto bolo videjko s Luciou a Emou. Best Friends Take. A vidíme sa na budúce. Čaukis. Čaukis. Nie. Máš ďalšiu? To dúfam, že vystrelím, že